Vieka zbierka uvádza zbierku vyučovaní a kázní doktora Pavla Hanesa pod názvom Ježiš Kristus Centrum viery. Ďakujem pekne za slovo. Ďakujem pekne. Ďakujem za slovo a moja téma je strach a prichádzajúce kráľovstvo Božie. Pravda je taká, že z toho, čo sme počuli, budem musieť niečo aj zopakovať, inak by tá moja prednáška nebola úplná alebo ucelená. Takže ospravedlňujem sa, ak niečo budeme opakovať. Ale prichádzajúce kráľovstvo Božie, teda eschatologické, ako hovoríme, to, ktoré príde, keď sa Ježiš vráti na zem, lebo ho čakáme, tak ako prišiel prvýkrát, tak príde druhýkrát, samozrejme v sláve a nie ako malé dieťa. A tento jeho príchod bude koniec všetkých strachov a všetkých negatívnych vecí, ktoré tu prežívame. Takže v tomto zmysle samozrejme je to téma o strachu, aj to prichádzajúce kráľovstvo. Na druhej strane treba veľmi zdôrazniť, že nie je možné sa tešiť na prichádzajúce kráľovstvo s Ježišom, ak nemáme k tomuto kráľovstvu vzťah už teraz. Pretože nejaká predstava, že tu si užijem toto v úvodzovkách kráľovstvo sveta naplno v takých tých bežných, telesných radostiach aj duševných, proste v tom, čo tu existuje. A potom, keď príde Kristus, tak proste budem zrazu jemu patriť, tak to Biblia jasne hovorí, že je nemožné. Takže to sa týka nielen strachu, ale všetkých vzťahov, všetkých našich lások, všetkých našich postojov. Ale ja mám teda tému o strachu. Takže keď sa modlíme, príď tvoje kráľovstvo, tak možno, že by bolo zaujímavé sa sám seba opýtať, čo presne máme na mysli. Teda predpokladám, že ak sa toto modlíme, takže niečo si predstavujeme. Možno by bola zaujímavá asi anketa alebo prieskum, že či ľudia majú väčšinou na mysli kráľovstvo Božie, ktoré príde v budúcnosti, alebo kráľovstvo Božie, ktoré je už teraz medzi nami a chceme, aby sa odhalilo. No, ako keď sa spýtali Ježiša, že ako príde kráľovstvo Božie, tak povedal, že nepríde s pozorovaním, teda že ľudia to nebudú vidieť, lebo kráľovstvo je už medzi vami. Kráľovstvo Božie je medzi vami. To je u Lukáša v 17. kapitole. Takže tam nehovoril o tom, čo nazývame eschatologické, teda budúce, ktoré bude po vzkriesení, ale o tom kráľovstve, ktoré on reprezentoval. Pretože tam, kde je kráľ, tam je Božie kráľovstvo. A keď bol Ježiš na zemi ako kráľ, samozrejme, bol to, čo v jednej piesni spievame a nazývame ho kráľ služobník, pretože prišiel ako otrok, prišiel ako niekto, kto všetkým slúžil. Samozrejme, tí, ktorí ho rozoznali v ňom kráľa, tak mu slúžili. A práve v tom je problém, že mnohí ho nerozoznali a tí ho nechali nakoniec ukrižovať. Tí, ktorí rozoznali a uverili, že to je kráľ, tak boli ochotní za ňoho aj zomrieť. Takže toto prichádzajúce kráľovstvo je vtedy pre nás oslobodením od strachov, ak sme už teraz na toto kráľovstvo naviazaní skrze Ježiša a jeho smrť. Ak teda už dnes do neho patríme a sme ochotní sa tohto kráľovstva sveta zbaviť kvôli Ježišovi, nakoľko to jeho slovo a jeho vôľa žiada. Keď hovoríme o strachu, tak samozrejme to je veľmi zložitá téma. Už ste počuli o tom, že máme strach v Biblii, ktorý je nevyhnutný, je vlastne, dá sa povedať, akýmsi názvom alebo synonymom nábožnosti. Teda ak Biblia, zvlášť v starej zmluve, hovorí, že strach z Boha alebo strach z Hospodina je začiatok múdrosti alebo je začiatok vedomostí, poznania, tak
tam sa nehovorí natoľko o emócii, strachu, keď máme bezprostredne z nejakého ohrozenia strach, ale je to názov nábožnosti, uctievania. Teda takýto strach z Boha je uctievanie Boha. Emócia strachu sa láskou k Bohu vyháňa, to ste už počuli v prvom liste Jánovom 4. kapitole 18. verš. Ján apoštol hovorí, že v láske nie je strach. Tak on tým nechce povedať, že tento človek nie je nábožný, teda že nemá úctu k Bohu, ale neprežíva emóciu strachu. Ten, kto miluje Boha, tak na ten strach, ten, ktorý sa prežíva ako emócia, ktorá nás odpudzuje, pretože ten emocionálny strach nás od niečoho odpudzuje, ako nás núti, aby sme predtým utekali, alebo mali k tomu negatívny postoj, strach z bolesti, strach z nejakej hrozby, strach zo straty a tak ďalej. Takže to sú rôzne strachy a tie analýzy ste počuli a z takýchto negatívnych strachov nás oslobodzuje viera v Krista a oslobodzuje nás poznanie Boha. Teda tu by sme mohli snáď použiť takéto slovenské príslovie, ktoré hovorí, klin sa klinom vybíja. To znamená, že ak prežívame strachy z malých vecí, to znamená, že nemáme dostatočne uvedomený strach z väčších vecí. No, takže vieme, že človek, teraz použijem len taký príklad, keď sa bojí o život niekoho, koho miluje, tak je schopný v tom návale, povedzme, adrenalínu aj vbehnúť do treba z horiaceho domu alebo niekde a niekoho prekoná teda strach z ohňa, aby niekoho, koho miluje, zachránil. Takže ten väčší strach o život toho človeka vybije v úvodzovkách alebo prekoná strach z vlastného ohrozenia. Takže to funguje tak podobne aj v živote viery a v kráľovstve Božom tu prítomnom, nielen to, ktoré prichádza, že strach z človeka, hej, to je príslovie 29-25, veľmi zaujímavý verš, tam je, že strach z človeka je pascou, ale ten, kto dôveruje Hospodinovi, je v bezpečí. Takže tam to slovo strach je až také, že triaška pred človekom a proti tomu je dôvera v Hospodina, no ale dôvera v Hospodina je len tam, kde je ten strach z Hospodina, ten strach ako nábožnosť. Hej? Teda musíme rozlišovať medzi strachom z Boha ako nábožnosťou a strachom ako emocionálnym odporom alebo vzdorom. Biblia ale používa to isté slovo na strach aj v gréčtine, aj v hebrejčine, takže my máme v slovenčine výhodu, že máme slovo bázeň a môžeme teda nahradiť to slovo strach z Boha bázňou Božou. Problém toho je, že slovo bázeň pravdepodobne, ako je mesiac či rok dlhý, v bežnej komunikácii nepoužijete a hovoríme potom veľmi zbožnou rečou, takže no, je to dobré, že to máme, ale pre bežnú komunikáciu je to málo použiteľné. Teda ja sa chcem venovať špeciálne takým trom druhom strachu, ktoré si myslím, že sú veľmi silne prítomné v súčasnej kultúre a vzbudiť nádej u veriacich, ale ak niekto aj neverí v Boha, aby rozmýšľal o tom, že teda viera v Boha a v Krista a odpustenie hriechov ho môže zbaviť strachu z týchto takých troch základných vecí. Vybral som, začínajú sa všetky na K, je to lepšie na zapamätanie, samozrejme nie je za tým žiadne tajomstvo ani mystérium, čiste mnemotechnická pomôcka. Korupcia, konšpirácia a katastrofa. No, strach z korupcie, strach z konšpirácií a strach z katastrofy. Je zaujímavé, že tá moderná kultúra cez umenie sa snaží ako keby tieto strachy
eliminovať, či ovládnuť, snáď ani nie eliminovať, ale ovládnuť tým, že zakomponúva strachy a niektoré negatívne veci do zážitkov. A možno niektorí ľudia majú pocit, že keď idú na hororový film, alebo na katastrofický film, alebo na nejaký desivý príbeh o konšpirácii, takže tým, že tam prežijú tú hrôzu, takže snáď sa pripravujú na realitu, ktorá by mohla prísť. No, toto je veľmi vážny omyl z biblického hľadiska, pretože skôr sa poviažú nejakou duchovnou silou, ktorá využíva strach, ako ste už počuli aj v predchádzajúcich prednáškach, strach je nástroj na ovládanie. A ak nás neovláda Boh strachom, teraz tým tou nábožnosťou a úctou, tak nás ovláda nejaký iný strach. A tých strachov psychológia pozná veľa. V jednej encyklopédii filozofie som našiel vypísaných 76 rôznych druhov strachu. A celkové ten strach je zadelený do takého bežného strachu, povedzme z bolesti alebo z bezprostredného ohrozenia, potom úzkosť, čo je strach z niečoho neistého a môže byť čosi duchovného, za tou úzkostlivosťou je niečo nedefinované a za tým veľmi často sú démonské sily, ktoré nevieme ani ukázať, ani pomenovať, ani nejako uchopiť, ale cítime nejaké ohrozenie. Potom samozrejme sú fóbie, čo sú často až lekársky potrebné liečiť, že teda s tým sa s tým treba narábať teda fóbie, ktoré sú intenzívne a iracionálne a možno treba medikamentozne liečiť a panika. Takže to je ale veľmi náročná psychologická otázka. My to riešime viac otázku duchovnú, to znamená to, o čo nás oslobodzuje prichádzajúce kráľovstvo Božie a aj súčasné, ako som povedal, nemôžeme oddeliť to, že máme pozitívny vzťah k súčasnému a snáď k budúcemu nie, alebo opačne. Jednoducho kráľovstvo Božie je sústredené v Synovi Božom, v Mesiášovi a ak máme k nemu pozitívny vzťah, tak sme radi, že príde a očakávame ho a sme pripravení na budúce kráľovstvo. A ak k nemu nemáme pozitívny vzťah a nemáme odpustené hriechy, tak budúce kráľovstvo Božie je pre nás odsúdenie a ohrozenie. Takže to kráľovstvo Božie, ktoré prichádza, nás teda oslobodí od korupcie. A tá korupcia, to je niečo, čo asi v prvom rade máme na mysli politickú korupciu alebo nejakú hospodársku korupciu, možno systemickú korupciu, niekedy zákony štáty majú vlastne tak postavené, že sa korupcia umožňuje alebo kryje zákonmi, paragrafmi. Takže to je niečo veľmi vážne, ale ja by som chcel upozorniť na to, že ak chceme sa vyrovnať so strachom z korupcie, tak vždy musíme začať od seba. A to nakoniec aj pri konšpirácii, aj pri katastrofe. Ak máme strach z týchto javov, zvlášť teraz v období pandémie, mnohí ľudia majú strach z konšpirácie a majú predstavu, že nejaká tajomná sila ovláda svet. Rozhodne nie Boh, ale nejaká skupina, povedzme ľudí, alebo ja neviem, finančná skupina, alebo niekto. A nevedia to definovať, nevedia ukázať prstom, ale proste je tu akási úzkosť. A ten strach je tak silný, že vlastne sa nedokážu sústrediť na nič iné. No ale podobne strach z korupcie môže nás ovládať, a môžeme byť nahnevaní na to, že niekto je korumpovaný a zabúdame, že korupcia začína
u nás, v mojom srdci, v mojom tele. To slovo korupcia, ako som povedal, hneď máme na mysli politickú korupciu, ale to slovo z latinčiny hovorí o skazenosti. A písmo nám hovorí, že my sme skazení aj fyzicky, aj duchovne. Povedzme, Dávid sa modlí v 51. žalme, keď robí pokánie, že v hriechu ma počala moja matka. Tým neobvinuje svoju matku, že má hriech, ale že teda od začiatku, od svojho počatia, všetko sa deje v hriechu a že potrebuje odpustenie. Takže my, ak si toto neuvedomíme a chceme sa cítiť, akože my nie sme skorumpovaní, nie sme skazení morálne, duchovne a aj fyzicky a vidieť korupciu tam niekde vonku, tak samozrejme sme oklamaní, sami seba klameme a ten strach nás môže ovládať. Ak teda sa chceme tohto strachu zbaviť, tak potrebujeme si povedať pravdu. Podobne skazená je príroda. Dnes ekologická katastrofa je takmer v každých správach nejakým spôsobom zmienená, ale v Biblii máme napísané, že teda Izaiáš 24. kapitola hovorí: zem smúti, vysychá, svet chradne a vedne. Zem poškvrnili jej obyvatelia, tí, čo prestupovali zákony, prekračovali ustanovenia, porušovali večnú zmluvu. Preto kliatba zožiera zem, pikajú tí, čo na nej bývajú. Zhoreli obyvatelia zeme, ľudí zostalo málo. My máme pocit, že všetko je podlieha nejakým prírodným zákonom. Skutočnosť je taká, že prírodné zákony sú v Božej moci. A keď sme odmietli Boha, v podstate celá veda, ako sa nám prezentuje v médiách, v škole a všade, je totálne ateistická, tak sa nemôžeme čudovať, že sa Boh na to hnevá. Neviem si predstaviť, ako by sme sa cítili, keby sme postavili dom, žili v ňom a niekto by prišiel a tváril sa, že neexistujeme. Tak to by nás asi poriadne vytočilo a Boh má obrovskú trpezlivosť, že nás ešte znáša. Ja nechcem tu nejaké súdy vyriekať, ale vzťah ľudstva k Bohu je vážne porušený a korupcia je v neviere a skazenosť zeme sa musí začať riešiť nie tým, že vymyslíme nejaké opatrenia, aby sme neničili ekológiu, čo samozrejme má zmysel, ja netvrdím, že nie. Ale ak sa nezmierime s Bohom, tak tieto opatrenia nám sotva pomôžu. No a samozrejme politickú som spomínal. Kultúrna korupcia je často v tom, že sa v kultúre, v umení, ako som spomínal, vyvyšujú alebo oslavujú či obdivujú negatívni hrdinovia, odporné obrázky, čo voľa kedy deti by sa ich báli, tak dneska obdivujú všelijaké nestvory či ohavy, ako by som to nazval. Takže toto celé je príprava na to, aby ľudia dokázali uctievať a kláňať sa diablovi. No, najhoršia korupcia je samozrejme v cirkvi, keď cirkev ako organizácia prestane byť soľou zeme a namiesto toho je skazená a Ježiš tam hovorí, že ak sa stratí soľ svoju slanosť, takže ju pošliapu a vyhážu. Takže niekedy sa kresťania ľutujú sami seba, že teda svet ich prenasleduje alebo im ubližuje, no ale to nemusí byť preto, že nasledujú Krista, ale preto, že stratili slanosť. To je vážna otázka. Takže to je otázka korupcie, skazenosti a kráľovstvo Božie jedným šmahom zruší všetky tieto skazenosti, keď príde Kristus. Samozrejme, my dnes chceme už sa vyhnúť tejto korupcii vnútornej, aj vonkajšej a samozrejme máme záujem aj o tom, aby v politike bolo menej korupcie, pokiaľ možno žiadna, ale samozrejme taký ideál si môžeme len nakresliť.
Ale rozhodne sa za to máme modliť. Teda nemáme sa stavať k svetu, že teda svet je stratený a kašľať na to, ale máme sa za to modliť, aby sme mohli pokojne žiť a aby tam ľudia, pokiaľ možno, boli morálni a spoľahliví. Pokiaľ ide o konšpirácie, tak konšpirácia je veľké slovo dnes. Pôvod konšpiračného myslenia je zrejme v tom, že ľudia sa menej boja Boha ako ľudí. Proste tá predstava, že človek dokáže ovládať svet s tajnými nejakými organizáciami, je totálne proti tomu, čo Biblia nás učí o prozreteľnosti. Ja samozrejme si nemyslím, že konšpirácie neexistujú. Dá sa povedať, že konšpirácií je toľko, koľko je ľudí, pretože každý z nás má nejaké tajné predstavy o tom, že ako niečo zariadiť. Samozrejme, kto je morálny a veriaci a vie, že Boh ho vidí a kontroluje, tak nebude robiť nič proti Božiemu zákonu. Ale intrigánske myšlienky a snaha tajne niečo zariadiť a ovládnuť, zmanipulovať je nám vlastná. Takže znovu musíme začať od seba, ale uvedomiť si, že veľkú konšpiráciu Boh nedovolí. A jasne povedal v prorokovi Izajašovi, aby Izraelci nenazývali všetko konšpiráciou to, čo nazývajú konšpiráciou neveriaci, tí, ktorí Boha nepoznajú. Takže ak poznáme Boha, tak môžeme počítať s tým, že ľudia plánujú konšpiráciu, ale môžeme zároveň počítať s tým, že takej konšpirácie sa nemusíme báť, pretože Boh je v prozreteľnosti vládnúci na svete. Konšpirácia samozrejme začína tým, že niektoré konšpiračné procesy či metódy sa nám páčia. Pretože konšpirácia, povedzme, ktorá sa prejavuje v tom, že nám ponúkajú média alebo reklama nám apeluje či lichotí na tom, aký sme, ako si niečo zaslúžime, ako sme máme nárok na to, aby sme mali dokonalý život, aby sme mali lepšie prostriedky, aby sme lepšie jedli, aby sme mali drahšie autá, aby sme boli šťastní, aby sme všetko boli, aby sme si dôverovali, aby sme sa spoliehali len na seba. To všetko nám nejako lichotí, ale za tým je nevyslovená konšpirácia toho, že máme kupovať, čo nám niekto chce predať a že máme rozmýšľať tak, ako niekto chce, aby sme rozmýšľali a predovšetkým, aby sme zabudli na to, čo niekto nechce, aby sme na to mysleli. A ak si nechceme v tomto povedať pravdu, tak zbytočne nadávame alebo sa bojíme konšpirácií, pretože sami nejaké tie konšpirácie podporujeme. Tieto konšpiračné tajné myslenia v prichádzajúcom kráľovstve Božom skončia. Tak ako dnes sa nedaria, samozrejme niektoré sa občas podaria, politické alebo ekonomické konšpirácie, alebo vždy zariadia, aby nakoniec krachli. Takže rozhodne už terajšie kráľovstvo Božie, ktoré sa prejavuje v prozreteľnosti, nás zbavuje strachu z konšpirácie. Už či sa bojíme vakcinácie, alebo sa bojíme covidu, to je v podstate jedno, strach ako strach. Kto verí v providenciu, v prozreteľnosť Božiu, tak sa nemusí báť, pretože jeho život je v Božích rukách. Keď zomrie, ide domov. To neznamená, že chce zomrieť, ale proste nemusí sa desiť. Vie, že Boh či tak ho ochraňuje a všetky hádky o vaxeroch, antivaxeroch sú pre kresťanov dosť trápne. Takže tieto viera vo väčšiu silu Božiu a strach z väčšej Božej sily nás zbavuje strachu z týchto konšpirácií, ktoré, ako hovorím, samozrejme sú tu prítomné. Ľudia by chceli ovládnuť svet tajne, chceli by založiť tajnú spoločnosť alebo ekonomickú silu alebo niečo, čím všetko ovládnu, ale Boh im to vždy rozbije ako domček z karát. My sme starší zažili rozpad všelijakých konšpirácií komunistických a
pred 100 rokmi to bola ešte nacistická konšpirácia, ktorá nakoniec prestala byť konšpiráciou, keď vyšla na vonok. Ale potrebujeme veriť v pravdu a byť priateľmi Ježiša. Lukáš 12. kapitola, tam Ježiš hovorí jasne, že nič nie je skryté, čo nebude odhalené. A preto, čo vám hovorím v tajnosti, v tme, vyneste na svetlo. Vám, mojim priateľom, hovorím, nebojte sa tých, ktorí zabíjajú telo. To je sila. Nebojte sa tých, ktorí zabíjajú telo. Najprirodzenejší strach je pod seba záchovy a nemyslím si, že kresťan nemá pod seba záchovy, ale v momente, keď strach zo smrti má ohroziť poslušnosť Kristovi a poslušnosť Boha, tak Ježiš nás zbavuje aj takéhoto prirodzeného strachu. A ja som také niečo nezažil, ale dejiny sú plné svedectiev o tom, ako kresťania v prenasledovaní dokázali najväčšie bolesti znášať so spevom, keď ich mučili, pretože Boh im dal silu na to, aby to zniesli. Takže Ježiš vie, čo hovorí, a strach, ktorý nás stavia proti poslušnosti Bohu, je veľmi, veľmi nebezpečný a dá sa povedať, že tam Ján potom v zjavení hovorí, že vonku, teda tí, ktorí nebudú v kráľovstve Božom, sú zbabelci, teda tí, ktorí sa báli. Takže strach môže byť až hriechom. Od prirodzených strachov, ktoré každý musí mať a ktoré sú našou ochranou, môžeme sa dostať k strachu, ktorý je vyslovene hriechom a ktorý nám zablokuje cestu do kráľovstva Božieho. Strach človeka, strach z nejakej hanby, strach z vyznania Krista môže znamenať, že sa nedostaneme do kráľovstva Božieho. Takže prichádzajúce kráľovstvo Božie, samozrejme, keď príde Kristus, nebudú žiadna korupcia. V tom kráľovstve Božom nebude smrť. Teda Rimanom 6. kapitola hovorí, že ten, kto vstal z mŕtvych, tam je to o Kristovi, už nemôže zomrieť. Nie len, že nezomrie, ale ani nemôže zomrieť. Teda to je obrovská vec, že ten, kto vstal z mŕtvych, je nesmrteľný v zmysle, že ho sa nie je možné mu vziať život. Tak to čaká každého, kto miluje Krista a kto ho vyznáva. Takže nejaká korupcia nebude možná ani osobná, žiadna smrť nebude. V Kristovom kráľovstve všetko bude odhalené, ako sme čítali, že to, čo Ježiš hovorí, hovorí vždy verejne, nahlas, žiadne tajnosti tu nie sú, takže nebudú žiadne konšpirácie možné, všetko bude otvorené. Nakoniec ľudia, ktorí milujú Boha a Krista, tak nebudú konšpirovať proti jeho vláde alebo proti svojim bratom, sestram, ktorými budú ako jedna rodina. A takisto tam nebude žiadna katastrofa. Takže keď hovoríme o katastrofách, ja už som hovoril o tom, že ľudia majú radi katastrofické filmy, asi aby sa pripravili na nejakú katastrofu, možno nejakej vesmírneho rozmeru, že je asteroid alebo nejaký meteor padne na Zem. Možno, že ste počuli o Tunguskom meteóri, ktorý zničil obrovskú oblasť na Sibíri na začiatkom 20. storočia. Také niečo sa môže stať. Ak neveríme v Boha, že teda sa nebojíme Boha, no tak sa bojíme asteroidov, lebo neexistuje žiadna moc, ktorá by ovládala svet, ktorá by nad týmto mala silu. No ale ak sa kresťan stretol so živým Bohom a vie, že tento vesmír, aký je veľký, aký je obrovský a nezmerateľný a obdivuhodný, všetko je to v Božej dlani, tak vie, že každý taký zásah do zeme gule je Boží zásah a keď to Boh rozhodne, ako zjavenie nakoniec aj píše, že takéto veci sa budú diať, tak to bude v Božej réžii a bude to Boží súd. Ale Božie kráľovstvo nakoniec bude koniec takýmto katastrofám a zjavenie nám o tom krásne hovorí. Zjavenie 21.4. On zotrie každú slzu z ich očí. Smrť viac nebude. A nebude ani plač, ani nárek,
ani bolesť, lebo prvé veci pominuli. Takže či katastrofy, či korupcia, či konšpirácie, všetko bude preč. Ale na to, aby sme tam mohli sa tešiť na to a vstúpiť do toho kráľovstva, potrebujeme uzavrieť priateľstvo na život a na smrť s Ježišom v tejto chvíli, odovzdať sa mu a priznať sa k nemu. Pretože ten, kto ho nevyzná tu, teraz, z nejakého strachu, tak Ježiš sa k nemu neprizná, o tom jasne povedal, potom, keď príde. Takže ak chceme, aby po príchode Kristovom povedal Ježiš, áno, poznám ťa, patríš do môjho kráľovstva, tak my musíme dnes už byť ochotní priznať sa k nemu tam, kde nám je to, povedzme, nepríjemné, alebo kde sa bojíme, a nepoddať sa strachu, pretože ten strach je potom hriechom. Takže prichádzajúce kráľovstvo Božie, všetky tieto strachy, aj ktoré som ja nehovoril, samozrejme ruší. Strach je satanov nástroj v tom zlom zmysle, samozrejme aj Boží nástroj, ktorý nás chráni pred ublížením, pred smrťou, ale duchovný strach z človeka, strach z hanby, strach zo straty budúcnosti, strach, že nebudeme na tomto svete šťastní, alebo že nás ľudia budú nami pohrdať, tak tento strach je nástrojom diabla. A tam musíme dať pozor, pretože taký strach môže byť priamým útokom diabla na nás, zvlášť keď je to úzkosť, ktorá je nedefinovaná, presne nevieme ju pomenovať, ale zrazu sa bojíme a sme paralizovaní, tak tohto sa musíme vyvarovať. Takže aby som to zhrnul, kráľovstvo Božie, ktoré bude prítomné, ktoré príde s Kristom, keď sa Kristus v svojej sláve vráti na zem a na ktorého čakáme, tam nebude žiadny strach. Teda zostane nám zbožnosť, ak chcete strach z Boha v zmysle nábožnosti a úcty, ale žiadna emócia strachu, že nás niečo ohrozuje, tam nebude prítomná. Kráľovstvo Božie dáva víťazstvo nad zbabelosťou tu a teraz. A toto víťazstvo nás pripravuje na to, aby sme boli schopní čakať budúce kráľovstvo, ktoré už nebude mať žiadne obavy, žiadne ohrozenia, a kde budeme úplne slobodní od všetkých možných ohrození, ktorými sme dnes na každom kroku v kontakte. Takže ani korupcia, ani konšpirácie, ani katastrofy nebudú už vôbec sa ani menovať.